Príjemný dobrý večer všetkým. Asi počkáme tým pádom chvíľočku, pokým ponaskakujete, ak niektorí chcete. Ešte počkáme teda chvíľočku. Ja si tu pozerám už nejaké otázky, ktoré ste posielali. A keď budete mať chuť, tak samozrejme píšte a ja tu mám okolo seba tým ľudí šikovných, tak mi pošlú nejaké otázky, aby som ich zodpovedal priamo. Keď nie, tak môžete posielať aj neskôr a pokúsime sa zodpovedať aj neskôr. Dobre, ja by som asi aj začal, lebo uvidíme, ako to pôjde. My sme sa takto prvýkrát rozhodli urobiť takýto stream aj cez nás účet. Budeme ho robiť asi pravidelne, lebo by sme chceli týmto spôsobom byť k vám bližšie. Budeme zodpovedať nejaké témy, nejaké otázky, ktoré na nás budete mať. Zároveň budeme predstavovať aj novinky, ktorých máme tento rok pripravených viacej. Budeme vás informovať o tom, ako uvažujeme a čo presne robíme. A takisto sme si aj povedali, že možno vám budeme vedieť odpovedať aj určité typy otázok vzhľadom na taký spoločensko-psychologický tlak, ktorý sa tu deje, tak skúsim sa vyjadriť aj k takýmto témam, ak budete mať otázky aj týmto smerom. Každopádne skúšame teda takýto koncept s tým, že to bude pravidelné, uvidíme na akej úrovni, uvidíme, čo všetko vás bude zaujímať. Takže oficiálne príjemný dobrý večer, ahojte všetkým. Ja vás vítam v prvom rade z nových priestorov. Máme pre vás také prekvapenie. Presťahovali sme sa trošku tak účelovo, lebo chceli by sme vytvoriť priestor, ktorý bude aj taký nejaký schopný príjmať aj také návštevy, keby ste chceli za nami prísť, ochytať si, dajme tomu nejaký produkt, povedať si nejaké veci, takže pripravujeme prekvapenie aj v tomto štýle, čiže vysielame teraz alebo streamujeme už tohto nového miesta. Budeme vás teda informovať, keď budeme pripravení na také nejaké otvorenie alebo na nejaký taký launch, ktorý budeme asi robiť. Poďme si teda asi najskôr povedať, vy ste poslali také základné otázky a ja sa budem snažiť na ne odpovedať a popri tom budem rozprávať to, čo ma napadne, ak vám to nebude vadiť. Mám tu prvú otázku, že vie CBD pomôcť aj na imunitu, afty, zápaly, ďasien? V prvom rade by som chcel povedať, že my nie sme firma, ktorá robí len z CBD, my sme firma, ktorá pracuje s kanabinoidmi a zaoberá sa kanabinoidmi ako výrobným procesom a takisto aj napojenie na ľudský organizmus alebo aj zvierací, keďže vieme, že kanabinoidy pracujú najmä s organizmom cicavcov, ktoré majú svoj vlastný endokanabinoidný systém, ktorého účinkom, alebo budeme veľa rozprávať, aj veľa teda rozprávame o tomto systéme, pretože je veľmi vzácny. Je to manažer systémov v tele, ktorý riadi ostatné systémy. Takže sú na to už v dnešnej dobe, v tomto roku, už sú na to aj dobré klinické štúdie, máme veľmi veľa dobrých materiálov z týchto tém. My keď sme začínali pred 10 rokmi, respektíve môj kolega Roman Strechaj, ktorý bol úplne
na začiatku celého projektu, tak sa mu vtedy ešte veľmi ťažko komunikovalo na tieto témy, pretože tých informácií bolo málo, tie výskumy začali reálne v 90. rokoch, také naozaj oficiálne, ale vieme, že tie kanabinoidy, pracuje sa s nimi už veľa rokov, poznáme ich zo starých kultúr, dokonca ktoré siahajú až 5000-8000 rokov dozadu. Ja som sa vlastne o tej kanabinoidnej liečbe dopočul pri takých mojich vzdelávaco-alternatívnych cestách, ktoré som absolvoval po doštudovaní psychológie, kde som bol viac ako ohromený, čo tá kanabinoidná liečba robí. Takže CBD určite vie pomôcť na imunitný systém práve tým, že ten endokannabinoidný systém štartuje imunitný systém ako taký. Ak imunitný systém pracuje správne, tak ten zase následne reťazovo dokáže riešiť zápaly. Čiže otázkou afty zápaliť asi určite áno. Ako náhle bude funkčný ten endokannabinoidný systém, ktorý je pri každom organizme trošku iný. Niektoré organizmy, to ako to sledujeme, dokážu veľmi rýchle, responsívne pracovať so zápalovým procesom a vlastne so štartovaním endokannabinoidného systému. Niektorým to trvá dlhšie. Najdlhšia taká doba, kedy vieme, že ten organizmus už je plne funkčný, ak aj tá pravidelnosť je tam správna, tak býva do tých 3 mesiacov. Ktorý produkt by ste odporúčil 10-ročnému dieťaťu? Pre deti je veľmi účinná verzia s potenciou 300 mg CBD, ale samozrejme vo všetkých našich produktoch máme aj ďalšie kanabinoidy, čiže 144 druhov kanabinoidov sa nachádza v našich produktoch v každom jednom. Vždy sa trošku mení tá potencia a aj ďalšie súbežné kanabinoidy, napríklad CBG, ktoré je takisto veľmi obľúbené. Takže v každom produkte máme aj iné tie pomery. Pre deti je najideálnejšia voľba potencia 300. Samozrejme, ak je to otázka typu zdravé 10-ročné dieťa, ktoré dajme tomu len potrebuje trošku viac sa sústrediť, tak odporúčame verziu 300 Pure, ktorá je aj taká upokojujúca, je to taká bezpečná verzia. V prípade, ak už je tam nejaký taký nábeh, dajme tomu na ADHD alebo nejakú poruchu sústredenia, tak v takom prípade odporúčame verziu 300 Full Spectrum, kedy tento produkt obsahuje 0,2% THC, ktorý vlastne robí to, že je tou liečebnou formou je silnejší, tento full spektrum je silnejší, čo sa týka liečebného procesu ako Pure. Pure je také upokojujúcejšie, tam vlastne v takom prípade sme museli vyňať odtiaľ toto THC, ktoré pôsobí v tých produktoch ako booster. Boostuje celý ten liečebný proces. Európskou úniou je schválené množstvo 0,2%, každá krajina to má trošku inak, ale všeobecný údaj je 0,2%. Toto množstvo nespôsobuje, mám tu aj ďalšiu otázku tohto typu, či to spôsobuje účinky ako pri užívaní marihuany, tak tam je to neporovnateľne inak. Čo sa týka obsahu, pri užívaní marihuany, tak tam sú tie obsahy toho THC o mnoho vyššie percentuálne. Takže týchto 0,2% je naozaj pôsobí ako booster, ktorý má podporiť tú účinnú liečbu. Takže 10-ročnému dieťaťu by som odporúčil 300 Pure verziu s dávkovaním. To dávkovanie je vždy trošku otázne, každý organizmus pracuje iným spôsobom, ale z toho výskumu a z toho času, ktorý pracujeme s touto kanabinoidnou liečbou, nám vyšlo, že 15 kvapiek je úplne taká štandardne ideálna dávka za deň, rozdelená do 3 častí, takže 5 ráno, 5 na obed, 5 večer. To užívanie je veľmi špecifické. Tam sa na to veľmi zameriavame, pretože to samotné užívanie je veľmi dôležité. Esencia sa kvapka pod jazyk, pretože pod jazykom ten endokrinný systém dokáže najrýchlejšie vlastne natiahnuť do tela účinné zložky. To sú teda táto skupina kanabinoidov, ale sú tam ďalšie zložky ako vitamíny, minerály, flavonoidy, terpeny. Ak by mal niekto záujem, tak samozrejme vieme poslať aj presné vitamíny a minerály, ktoré sa tam nachádzajú. To všetko pôsobí veľmi synergicky, pretože tá rastlina, máme za to, a môjim takým vlastným výskumom, keď mám povedať za seba, tak mňa tá rastlina dokáže prekvapiť alebo prekvapovať neustále. Je veľmi inteligentná, pracuje veľmi inteligentným spôsobom
a sama v prírode pracuje veľmi inteligentne a zároveň je veľmi inteligentná, keď sa dostane do tela cicavca, kedy sa napája na ten endokannabinoidný systém a pracuje v perfektnej symbióze. Práve preto filozofia celého tohto projektu je o tom, aby sme naučili ľudí uvažovať týmto štýlom, pretože táto endokannabinoidná liečba pracuje tak, že dokáže naštartovať prirodzené systémy, prirodzené liečebné systémy, ktoré takisto podliehajú už silným vedeckým výskumom. Vieme, že to telo sa nejakým spôsobom pracuje, má svoju vlastnú inteligenciu, vie nejakým spôsobom rozoznávať vlastné procesy. To je to, čomu sa ja osobne venujem dosť silno, pretože to telo je inteligentný zázrak. Je to mechanizmus, ktorý nás žiada, aby sme čo najmenej do ňoho zasahovali a aby sme mu poskytli akorát prostredie na to liečenie. A ak pochopíme tú filozofiu, tak tým pádom sa vieme veľmi rýchlo dostať aj k liečebným procesom. Táto kanabinoidná liečba je vlastne najrýchlejšou cestou, ako sa naučiť porozumieť tomu telu. Myslím, že tu mám aj taký typ otázky, že ako CBD samotné účinkuje, ale k tomu sa dostanem, lebo kedy viem, že už začalo účinkovať. Mám tu, ale idem po porade. Mám tu ďalšiu otázku, že zotavenie sa po covide. To je veľmi zaujímavá téma takisto, pretože našťastie už v tejto dobe máme veľmi, veľmi kvalitné, overené svetové klinické štúdie, ktoré potvrdzujú, že kanabinoidná liečba extrémne dobre pomáha pri liečení covidu. Dokonca v Nemecku, vo Švajčiarsku sa používa táto kanabinoidná liečba v rôznych rozsahoch, v rôznych potenciách aj priamo pri liečení covidových pacientov. Z tej klinickej štúdie máme inak ju veľmi dobre popísanú aj na našom webe, v blogovej časti, kde sa venujeme čisto len tejto téme. Takže kľudne si poprečítavajte, lebo tam je vlastne priamy taký výňatok z tej klinickej štúdie. Najlepší účinok má CBD alebo kanabinoidná liečba pri rekonvalescencii. Vlastne keď už človek trošku spracuje to ochorenie, ale aj pred, aj počas, ale najlepšie účinky sú vlastne popri tom doliečovaní. A to najmä kvôli tomu, lebo v tele máme prítomné bežné dva receptory, CB1 a CB2. CB1 sa nachádza hlavne v nervovom systéme, v mozgu a v periférnych častiach a CB2 je hlavne v bunkách a v orgánoch buniek. Pri tom covide najviac je zasiahnuté dýchacie ústrojenstvo, kedy plúcne receptory sú určitým spôsobom poškodené tou imunitnou reakciou, ktorá vlastne v organizme nastane. A my tým, že vieme naštartovať, aby ten CB2 receptor fungoval na plnej úrovni vďaka tej kanabinoidnej liečbe, tak aj tá reparácia tých buniek v plúcach je oveľa rýchlejšia. Nielenže ďaleko rýchlejšie sa človek dostane z toho ochorenia, ale ešte k tomu aj ten organizmus sa spamätá ďaleko lepšie, čiže nemá také dlhé následky, ako zvyknú bývať. Takže určite áno, vieme sa dnes postaviť aj naplno za túto klinickú štúdiu a našťastie už veľa zdravotných centier pochopilo, že toto je cesta. Takže odpovede áno. Mám tu ďalšiu otázku, že viera v uzdravenie pri používaní, čo ak stres demotivuje. Nie som si úplne istý, či to správne zodpoviem v zmysle, či to chápem správne. Viera v uzdravenie je samozrejme pri každom liečebnom procese veľmi dôležitá. Čo sa týka tej kanabinoidnej liečby, rozprávame sa o niečom, čo má s telom fungovať, lebo častokrát farmaceutická liečba funguje tak, že tá najsilnejšia účinná látka, ktorá sa tam nachádza, príde do tela a to telo akoby blokuje. Ona tam vytvára vlastný systém, nechcem ísť úplne do hĺbky toho, ale v podstate ide tam o to, že tá syntetická liečba nekomunikuje s telom na takej úrovni, aby budila telo na svoj najvyšší potenciál. Pri alternatívnych liečbách je viera samozrejme v uzdravenie to najdôležitejšie, lebo vieme, že ten nervový systém a celá nervová časť veľmi silno reaguje na to, aký máme psychický stav pri liečení. Takže
Takže viera v uzdravenie je vždy samozrejme najdôležitejšia a stres je jediným procesom, ktorý dokáže telo odstaviť na veľmi výrazným spôsobom, pretože z toho, čo ja som videl v tých liečebných procesoch, som videl, že to pre telo je najväčší postrach, vždy stres. Takže stres naozaj dokáže zamedziť práve tej nervovej časti, tomu mozgovému systému, ktorý začne byť v strese, ktorý začne produkovať rôzne typy hormónov, ktoré potom následne sťažujú ten samoliečebný proces. Takže viera v uzdravenie je veľmi dôležitá, ale pri kanabinoidnej liečbe sa nerozprávame o nejakom placebe. Ten účinok tam vôbec nie je týmto štýlom. Tá liečba začína vždy na veľmi hlbokej úrovni, na bunkovej úrovni, preto sa častokrát stáva, že niekto nepocíti tú liečbu okamžite. Alebo často sa nás ľudia pýtajú, alebo vidím, že všeobecne je tá domienka, že ako mám cítiť, že tá liečba mi pomohla. Je pár symptómov, ktoré sú vidieť aj na fyzickej úrovni, ešte sa k tomu dostanem, ale po väčšine je to, že ten proces začne fungovať na hlbokej úrovni a začne riešiť, vlastne vtedy je vidieť tá inteligencia toho tela, že ten systém začne opravovať v prvom rade to, čo je najdôležitejšie opravovať. My sme častokrát není tak senzitívni k tomu telu alebo k tomu vlastnému vnímaniu. Je potrebné to trošku trénovať, aby človek bol vnímavý na seba, na svoje okolie a vtedy dokáže tie účinky rozoznať veľmi rýchlo. Ale ak fungujeme v nejakom takom normálnom štýle a potrebujeme dôkazy, tak tie sa častokrát prejavia napríklad veľmi často v tom spánkovom režime. Ten spánok je zrazu kvalitnejší, to budenie je úplne na inej úrovni. Zrazu tá chuť do jedla, celý metabolizmus začne pracovať iným spôsobom, hormonálny systém začne pracovať výrazne inak, najmä ženy to cítia v období pred menštruáciou, počas a aj po menštruácii. To sú veľmi také výrazné, to máme asi také najvýraznejšie účinky, kedy tie ženy nám častokrát dávajú tie informácie, že tam sa tá situácia kompletne zmenila. My budeme pripravovať aj nejaký takýto live stream priamo k tejto téme. Veľmi výrazným spôsobom je sústredenie. Ak si odpozorujete, akým spôsobom zvyknete reagovať na niektoré situácie, akým spôsobom reagujete napríklad pri šoferovaní, tak pri tej kanabinoidnej liečbe uvidíte, že reagujete úplne inak. Tie situácie sú zrazu iné, ocitnete sa v tej situácii tak, že ste schopní sa objektívne pozrieť na tú situáciu a zareagovať oveľa príjemnejším, lepším spôsobom, lebo máte odstup od toho celého a to je vlastne výsledkom toho, prečo aj tá kanabinoidná liečba je veľmi účinná práve v týchto časoch. Máme tu nejaké pandemické opatrenia, ktoré trvajú už nejakú dobu, sú tu nejaké ekonomicko-politické tlaky, sú tu nejaké také problémy, ktoré musíme ako ľudstvo riešiť a často sa nás ľudia pýtajú, hľadajú nejakú pomoc, ale tá kanabinoidná liečba môže byť veľmi silnou odpoveďou, pretože vám práve pomôže v tomto, čo som spomínal, pomôže vytvoriť taký nadhľad. A to v týchto situáciách je extrémne dôležité. Asi ste si určite aj všimli, že začínajú byť preplnené tie psychologické ambulancie. Ja sám to poznám, keďže mám kopec kolegov v tomto obore, kopec známych psychiatrov, ktorí mi hlásia ten silný nárast tých žiadostí o terapie, ale je veľmi potrebné si uvedomiť, že dokážete byť veľmi veľkým prínosom sami pre seba v tej liečbe, pretože ako náhle dokážete odstupovať od situácií správnym spôsobom, je tu už kolega posielal nejaké ďalšie otázky, tak už ten samotný proces liečenia môže nastať u vás, čiže nie vo veľa veciach, vo veľa chvíľach si viete pomôcť aj sami. Tá kanabinoidná liečba urobí taký odstup, nadhľad, dokážete sa pozrieť na tú situáciu lepším spôsobom, dokážete lepšie vyhodnocovať, lepšie sa sústrediť. Time management zrazu sa vám zmení v tom dni, zrazu stíhate veci, zrazu ste komunikatívne na tom oveľa lepšie. Čiže tých procesov, akým spôsobom si odsledovať tú liečbu je naozaj veľa. Ale nevýhodou je, že tá liečba je tak komplexná, že najskôr zasahuje na vnútrobunkovej úrovni, kedy opravuje prvé reparačné problémy, ktoré to telo vyhodnotí, že je potrebné, aby odstraňovalo. Takže to je práve výhoda oproti možno tým farmaceutickým liečbám, ktoré sú častokrát samozrejme extrémne účinné, lebo tam vidíte ten účinok okamžite, ale vedľajším účinkom je, že odstavujeme telo, ako keby strácame vieru v to telo a to je pre mňa
to je pre mňa obrovské nepochopenie liečebného procesu, pretože to telo je nástroj, ktorý je v určitom zmysle dokonalý. Mám v tejto chvíli už mám tú vieru, že to telo je naozaj tak inteligentné, že ako náhle mu porozumieme, tak sa môžeme na ňo plne spoľahnúť. To, čo sa nám deje v týchto dobách, je, že absolútne zabudáme na tú vieru v seba, na tú vieru na tie liečebné procesy, ktoré v tom tele nastávajú. Takže to je to, čo veľmi výrazne pomáha a vidím to denne. Pracujem s ľuďmi a pracujem vlastne s týmito témami, takže vidím to denne, ako je tá viera v seba veľmi dôležitá, tá objektivita, ako sa pozerať na veci, kde si môžete sami nastoliť nejaký liečebný proces, netreba hneď utekať, vyhľadávať pomoc. Samozrejme, bavíme sa teraz všeobecne, ako náhle je tam už nejaká duševná porucha, to je tiež iná debata, ale tá úzkosť, depresia, ktorá sa črtá z rôznych smerov, dokážete byť tzv. Šamani aj sami pre seba, keď pochopíte, akým spôsobom ten organizmus celý funguje. Nielen na úrovni tela, ale aj na úrovni mozgovej činnosti, v poslednom rade samozrejme aj na úrovni nejakej duše, ktorá začína byť v týchto dobách veľmi zaujímavá, lebo vidíme, že niečo vnútri nás riadi, nejaká duša, nejaké vedomie, takže to je to najvzácnejšie, k čomu sa môžeme dostať, že sa veľmi teším na to, keď začneme sa trošku baviť aj na takéto témy. Dobre, skúsim prejsť na ďalšiu otázku. Dlhodobé užívanie. My sa k týmto témam vyjadrujeme alebo snažíme sa vyjadrovať často. Dlhodobé užívanie pri kanabinoidnej liečbe absolútne nespôsobuje problémy, ale samozrejme je potrebné si dávať tzv. Kúry. Práve preto sme urobili vlastne na tento rok takú novú verziu liečebnej CBD akoby terapie, kde sme navolili 5 druhov liečebných kúr alebo terapií, ktoré sú pokombinované takým spôsobom, aby naozaj účinkovali dobre, keďže s touto témou pracujeme a s tým liečebným procesom pracujeme už skoro 10 rokov, tak vieme už, ktoré potencie a v akých kombináciách sú najlepšie. Vytvorili sme teda 5 druhov akoby takých liečebných kúr, kde sme sa snažili aj uľahčiť ten výberový proces. Budú to celoročné kúry, kde sme dali aj také zvýhodnené balenie, aby ľudia mali vlastne prístup aj k tej cene trošku takým lepším spôsobom. O tom všetkom informujeme na našom Instagrame, na našom webe. Ale každopádne chcem povedať, že budeme ich mať celoročne tie kúry a každá je vyskladaná veľmi takým kvalitným spôsobom, kedy sme vedeli, že tá liečba bude účinná práve v tej kombinácii. Takže dlhodobé užívanie, minimálny teda to obdobie toho užívania sú 3 mesiace, maximálna, keď to teraz veľmi zovšeobecňujem, je 9 mesiacov, kedy po tých buď 6 alebo 9 mesiacov si treba dať na 21 dní pauzu. Tých 21 dní je takisto premyslená vec, kedy telo veľmi dobre pracuje s týmto obdobím, tých 21 dní. Práve preto sme robili ku koncu minulého roku takú kampaň na túto tému. Takže, ktorí budete mať záujem, tak kľudne si pozrite aj tú kampaň a tú myšlienku tej kampane, ktorú sme tam prezentovali. Každopádne dôležitá informácia je, že telo nezačne byť akoby návykové na túto kanabinoidnú liečbu, lebo ona je veľmi prirodzená tomu telu. Telo to nejakým spôsobom nespomalí, ani nezlenivie, ani práve naopak dokáže fungovať veľmi dobrým spôsobom a okamžite, keď vám dá najavo telo a celý ten organizmus toho, čo som menoval, že sa začnete cítiť lepšie, tak to je signál, že ten endokanabinoidný systém funguje dobre a môžete si dať pauzu a vtedy to telo treba nechať pracovať svojím spôsobom. Ako náhle zase budete cítiť oslabenie, dajme tomu imunitné, alebo budete mať ťažšie obdobie, alebo veľa práce, tak nasadíte si opäť takúto kúru, ktorá vychádza na to 2 až 3 mesačné obdobie je úplne ideálne, preto sme do tých balíkov nakombinovali 3 produkty, pretože vidíme z tých našich výskumov, že tie 3 balenia sú naozaj takou zárukou, že ten systém sa naštartuje dobre. Ak prejdem tak narýchlo, vymenujem tie balíky, ktoré sme vyskladali. Je to kombinácia, ktorú sme nazvali Štart. Tam sú 3 produkty, teda 300 full spektrum, potencia 500 full spektrum a 1000 full spektrum. Tento balíček je skôr taký odskúšavací alebo taký pre niekoho, kto chce veľmi opatrne ísť na ten systém a na ten spôsob toho liečenia, ale
Z našej praxe je najlepšie začať hneď najsilnejšou potenciou v tomto balíku, a to je 1000 full spektrum, pretože ten endokanabinoidný systém funguje práve tak, že my ho potrebujeme v prvom rade naštartovať. On nepotrebuje taký pomalý štart. A práve naopak, treba si najskôr teda 1000, potom 500 a končí 300, ale tento balíček sme vytvorili pre ľudí, ktorí naozaj cítia, že by chceli začať opatrne, tak samozrejme môžete ísť aj opačným smerom 300, 500, 1000 v prípade nejakých obáv, ale naozaj doporučujeme presne naopak začať. Je tu ďalej balíček spánok, ktorý je vyskladaný z potencie 1000 pure a následne 2x500 pure. Táto kombinácia takisto zaručí, že ten spánok sa vám spríjemní, zlepší, to telo sa upokojí a ten spánok bude jednak kvalitnejší. Zárukou dobrého spánku je, keď si nepamätáte, čo sa vám snívalo. Vtedy ten proces tej regenerácie v tom spánkovom režime je najkvalitnejší. Keď sa človek zobudí a nepamätá si žiaden sen, nenaháňala ho žiadna nočná mora, nebudil sa, ale je to taký kvalitný spánok, minimálne 6 hodín neprerušeného spánku je naozaj ako záruka toho, že ten proces sa zlepšuje. Ďalšou kombináciou je imunita. Tam máme 3x potenciu 500 full spektrum. Ten produkt máme všetci veľmi obľúbený, napriek tomu, že sa môže zdať, že tá potencia je nižšia, ale tá kombinácia s terpénmi, flavonoidmi, ktoré sa tam nachádzajú, je naozaj taká, robí veľmi dobrú rovnováhu, takže tento produkt je veľmi, veľmi účinný, hlavne v takom imunitne ťažkom období. Ďalej tu máme balíček duševné zdravie, ktoré si myslím, že bude najzaujímavejšie. Tam sú 3x potencia 1000 full spektrum. Tieto produkty sú najúčinnejšie, alebo táto potencia je najúčinnejšia, keď už potrebujeme niečo riešiť, dajme tomu ten zápalový proces, o ktorom sme sa rozprávali, alebo akékoľvek aj diagnostikované problémy a poruchy, ktoré môžu nastať. Ako náhle to prejdete so svojím psychologom, psychiatrom, tak čo samozrejme je vítané, vždy si to overte aj u svojho psychologa, psychiatra a lekára. Tieto produkty sú vyvíjané tak, aby boli súčasťou každej liečby. Ak sa bavíme o alternatívnej liečbe, tak bez debaty môžete kombinovať akékoľvek druhý kombinácií. Ak sa bavíme o, nazvem to, syntetické liečbe, tak to vždycky treba aj s nami konzultovať. My poskytujeme aj ako taký servis aj v tomto ohľade. Môžete nám napísať, vždy sa s nami poradiť o tom, aké druhy liečebného procesu užívate a my vám teda budeme vedieť nakombinovať produkty, ale z našej tej 10-ročnej skúsenosti vyplýva, že naozaj v 95% dokážeme práve potenciovať ešte aj tú syntetickú liečbu. Napríklad pri antibiotikách dokážeme veľmi silno pomôcť týmito produktami na obnovenie probiotického systému v črevách, takže dokonca nám z veľa výsledkov vyšlo, že dokážeme aj potenciovať antibiotickú liečbu. To znamená, že tá liečba antibiotická zaberá ďaleko lepšie, keď k nej pripojíte kanabinoidné produkty alebo kanabinoidnú liečbu. Takže duševné zdravie je určené pre všetkých, ktorí cítia akýkoľvek tlak, úzkosti, depresii, dokonca aj veľmi také vážnejšie ochorenia, ako je už epilepsia, ADHD. Všetky tieto veci si naozaj nevycúcavame z prstu, je to za tým je obrovský výskum, sledujeme tie témy, pracujeme s tým sami, komunikujeme s mnohými odborníkmi a to obdobie tých 10 rokov hovorí práve o tomto, že naozaj sme sa posunuli a je to dostatočný čas na to, aby sme sa trošku zorientovali v tej téme. A posledným balíkom je balík Urgent, ktorý už z názvu je jasné, že je to na také urgentné problémy. V balíku sa nachádza produkt 1500 full spektrum, ktorý je vlastne našou najsilnejšou verziou. A práve kvôli tomu, lebo sa tam vlastne nachádza aj najvyšší obsah CBG, samozrejme najvyššia forma CBD, či 1500, ale sú tam vysoké formy aj ďalších kanabinoidov, takže to je naozaj akoby najúčinnejšia verzia. A trúfam si tak neskromne povedať, že je to aj najsilnejší produkt na trhu, napriek tomu, že sa na trhu objavujú aj silnejšie akoby verzie alebo percentá, ale o tom si takisto môžeme povedať v nejakej téme, že tie percentá sa trošku inak správajú, hlavne keď je to izolátna forma produktu, ako keď je to takáto plná full spektrum verzia s plnými kanabinoidmi. Takže to je trošku rozdiel, hlavne čo sa týka toho liečebného účinku a tej reakcie toho tela. Takže urgent terapia je určená hlavne pre ľudí, ktorí sa ocitli v
veľmi náročnej situácii. Samozrejme, prvý produkt, ktorý je treba si nasadiť, je 1500 Forte a následne potom ísť na dve verzie 1000 Full Spectrum. Máme s tým veľmi dobré výsledky s touto kombináciou, hlavne teda aj pri silných bolestiach, pri rôznych typoch ochorení a nebojte sa teda, alebo neváhajte s nami konzultovať akékoľvek veci, ktoré by ste potrebovali. Takže takto za tie kúry, za tú terapiu, ako sme ju nazvali, napadlo ma to hlavne kvôli tomu, lebo človek častokrát, keď rieši problém, potrebuje dostať do ruky naozaj nejaký typ liečby, ktorá mu ukáže, ako na tom to telo je, ako ten organizmus bude reagovať, takže práve preto táto kombinácia a plne za ňou stojíme, za to, ako sme to vytvorili. Takže kľudne sa v tomto smere na nás spoľahnite. Dobre, ja tu mám ešte teda, kolegovia mi dali ďalšie otázky. Má zmysel užívať CBD len večer, prípadne ráno a večer? Áno, zmysel to určite má. Ja vždy učím, aby ľudia dokázali si navnímať tú vlastnú senzitivitu toho tela. Je to extrémne dôležité, pretože to telo s vami bude komunikovať. My sme vytvorili nejaký štandardný model, čo je najlepšie, aký typ klapiek, aké dávkovanie, akú dobu užívania, lebo ľudský mozog to má rád, keď dostane navigáciu, ale naozaj vám hovorím, že ste každý osobnosťou sám pre seba, každý je ten najlepší liečiteľ, najlepší šaman, ak mám použiť toto slovo sám pre seba. Čiže výsledkom tohto by malo byť aj, že by ste sa mali sami pozorovať. Máme dobré výsledky aj s užívaním čisto len večer, pri určitých typoch diagnóz, čisto napríklad len ráno, kedy organizmus veľmi dobre reaguje na taký ranný rituál toho užívania, pretože to telo je vlastne najoddychnutejšie, najspokojnejšie, je plné vlastne plné funkcií, pretože tie bunky sa kódujú v podstate každú stotinu a bunky sú vždy nakodované pre život. Preto toto je ďalší dôvod, prečo treba tomu telu veľmi, veľmi dôverovať, lebo každá bunka v tele je nastavená na život. Nikdy nie je nastavená na nejakú nepríjemnú situáciu, na nejakú depresiu, na nejaké ťažkosti, na niečo, čo by vlastne telo si same vytváralo, že sa necíti dobre. Telo je vždy nakodované na to, aby sa cítilo dobre. Jedine, čo mu môže narušiť tento plán, je samozrejme stres a samozrejme mozgová činnosť, ktorá dokáže strachom vyvolať obrovské ťažkosti, dokáže paralizovať to telo, ktoré sa zase musí z toho potom pracne dávať do poriadku a to je vlastne to, čo budeme tu často rozoberať, akým spôsobom sa naučiť pracovať sám s telom. Takže je treba si to odsledovať, je treba si odsledovať aj dávkovanie. Začnite vždy s týmto dávkovaním tých 15 kvapiek na deň, ale môže sa stať, že v ťažších dňoch pridáte až 20 kvapiek, zasa v ľahších dňoch, keď budete veci zvládať lepšie a pôjde vám to lepšie, tak uberete zasa, dáte si napríklad iba ráno a večer. Takže určite áno, nezabúdajte, že ste sami šamani sami pre seba, takže zvyknite si na tento výraz. Aký produkt použiť pri tetanii a aké dávkovanie? Pri tetanii máme najviac vyskúšaný produkt 1000 Full Spectrum, 15 až 20 kvapiek za deň, ale samozrejme pri tetanii je veľmi dôležitá tá pravidelnosť. Tá pravidelnosť pri takomto type alternatívnej liečby je nesmierne dôležitá. Nedá sa nad tým uvažovať. Napríklad ženy nás často oslovujú, že či 3 dní pred menštruáciou má zmysel si nasadiť tú liečbu. 1500 Forte má zmysel, ale nemôžete čakať od toho také výsledky, pretože to telo sa musí s tým zladiť a musí vlastne celý ten systém kooperovať spolu, takže je samozrejme dôležité aspoň mesiac predtým začať užívať. Samozrejme, ak sa dostanete do svojho cyklu, tak uvidíte ten rozdiel a tým pádom sú to obrovské zmeny potom už na také praktické úrovni, ktorú pocítite sami. Takže pravidelnosť je veľmi dôležitá pri takomto type liečby. Takže pri tetanii 1000 Full Spectrum, v prípade, ak treba pre liečenie, ak tá tetania sa dostane do takých vážnejších stavov, tak je dobré nasadiť si hneď práve tú 1500, ktorú vnímajte ako taký emergency produkt, taký urgent produkt, ktorý si treba nasadiť, treba ho mať doma v lekárničke. V prípade, keď čokoľvek sa bude diať, tak je to produkt také rýchlej pomoci. Následne tá liečba už bude prebiehať s produktom 1000 Full Spectrum. Určite vnímate, že to Full Spectrum je ako keby viac tak účinnejšie. Je účinnejšie, ani nemôžem úplne povedať, že účinnejšie, pretože
zasahuje vlastne určitý typ ľudí si veľmi vlastne nájde škálu v tých pure verziách, pretože tie sú upokojujúcejšie, pôsobia veľmi relaxačne a pôsobia najmä v prípadoch, keď niekto má poruchu sústredenia, poruchu nejakým spôsobom takých tých nepokojných nôh alebo podobných ochorení. Tá pure verzia dokáže veľmi účinným spôsobom upokojiť a full spektrum verzia, keďže využívame celý potenciál rastliny, tak je samozrejme tam sa bavíme o tom akoby takom najsilnejšom liečebnom procese, ale v prípade obav treba začať pure verziou. Všetko je na tom, aby ste si to sami pretestovali a odskúšali. Mám tu ešte otázku, ako dlho vydrží produkt po otvorení, keď sa nepoužíva. My sme veľmi dávali dôraz aj na to, akože ak mám povedať takú našu, sa trošku pochváliť, tak naozaj my uvažujeme nad celým procesom od A až po Z. To znamená, naše produkty sú balené v veľmi špeciálnom ultraľahkom farmaceutickom plaste. Je to z niekoľkých dôvodov, tým dôvodom sa vyjadrujeme aj v našich blogoch, aj budeme vás ďalej informovať týmto smerom, o tom má obrovský význam. Častokrát si ľudia myslia, že sklo je lepšie, ale vždy je treba uvažovať, aký typ skla je použitý. Na našom trhu sú 90% použité veľmi lacné, ako keby dovozové sklá, ktoré nemajú také účinky, ako si ľudia predstavujú. Na druhú stranu, nie sme my zástancami plastov, ale zase na druhú stranu, ak použijete veľmi kvalitný plast, ktorý je plne recyklovateľný a spĺňa určité vysoké štandardy aj hygieny, ale aj praktického používania, tak rokmi sme prišli na to, že ten ultraľahký farmaceutický plast je naozaj lepšou voľbou. Hlavne aj pri určitých prípadoch, ako sú epileptické záchvaty, kedy ten pacient má tendenciu sa zakusnúť a v takomto prípade, ak je použité ten plast, tak je to ďaleko bezpečnejšia verzia, ale to hovorím len takú rýchlu vec, že prečo napríklad plast. Každopádne, čo sa týka otvorenia, tie naše produkty sú koncipované tak, aby nespôsobovali oxidáciu. Práve preto to kvapkatko alebo ten kvapkator, ten dávkovač je urobený tak, aby neprepúšťal naspäť vzduch. Takže aj keď je produkt otvorený, nemusíte sa obávať, že by vám produkt expiroval alebo zoxidoval, pretože donútra sa vzduch nedostáva. Ako náhle my ho naplníme v našich laboratórnych prísne hygienických priestoroch, ten produkt už nepodlieha oxidácii. Samozrejme, my sme robili aj testy tohto typu. Dokonca testovali sme produkty, ktoré sme mali 5 rokov po otvorení, 6 rokov tým produktom absolútne nič nebolo, takže je to veľmi zaujímavé, ale samozrejme legislatíva nám hovorí určité pravidlá, takže naše produkty uvádzame na nich expiráciu 2 roky. Po otvorení nespôsobujú žiadnu oxidáciu, takže nemusíte mať vôbec obavy v tomto smere. Produkt je dobre udržiavať pri izbovej teplote, tak aby priamo na ňo nesvietilo slnko, aby nepodliehal vysokým teplotám ani nízkym, samozrejme nejakému chladu. Ak ho budete správne takým spôsobom ošetrovať, tak nebude spôsobovať vlastne žiadne problémy a môžete ho bezpečne používať. To je takisto veľmi taká dobrá voľba. Ten produkt je naozaj veľmi multifunkčný, ale znova opakujem, nie je to všeliek. Všeliek na tejto planete neexistuje, existuje len veľmi šikovné uvažovanie a taká tá šikovnosť ľudská. Častokrát sa túto šikovnosť môžeme napríklad učiť od zvierat, ktoré veľmi správnym spôsobom sú takí šamani sami pre seba. Všimnite si, ako zviera vie veľmi dobre narábať s tým, ako vie, kedy si pomôcť a akým spôsobom. Takže ten produkt nie je všeliek, ale dokáže neuveriteľne dobrým spôsobom pracovať s tým, aby poskytol ten liečebný proces, aby vytvoril priestor pre liečebný proces pre to telo. Ja som videl obrovské zázraky s touto liečbou pri takých mojich liečebných cestách, ktoré som absolvoval, a videl som neuveriteľné zázraky hlavne kvôli tomu, lebo som videl, čo dokáže urobiť sila mysle, inteligencia toho tela a samotné pracovanie spolu s tým. Takže trošku sme urobili aj vlastne tieto streamy, budeme opakovať aj takým spôsobom, lebo chceli by sme sa začať zameriavať aj na tieto témy, takže kľudne nám píšte tieto typy otázok, budeme sa k tomu čo najviac vyjadrovať, čo najviac na to reagovať a
celým takým procesom, na ktorým sme takisto hrdí, je aj ten spôsob užívania, pretože je to celý taký liečebný proces. Ako náhle užívate tieto produkty, je dobré si ich vlastne nakvapkať pod jazyk a 2 minúty nerozprávať, nezapíjať, nezajedať, nechať to telo, aby si cez endokrinný systém natiahlo tie účinné látky, ako som spomínal. Ale darujete si veľmi veľa takýmto spôsobom. Tie 2-3 minúty, ak si darujete takýto kľud, najlepšie zatvoriť oči, darovať si vedomé dýchanie. To vedomé dýchanie znamená, že si budete uvedomovať ten dých. Ideálne je 4 sekundy nádych, 8 sekúnd výdych, odsledovať si to nádych zo spodnej časti brucha až do kľúčnych kostí a potom pomalý výdych. Skúste aplikovať takúto vec za každým, ako použijete tento náš produkt. Uvidíte, že tie výsledky budú oveľa silnejšie, účinnejšie a darujete si k tomu aj naozaj taký refresh, energetický refresh, ktorý potom dokážete zúžitkovať veľmi kvalitným spôsobom. Takže budeme veľmi sa čo najviac vyjadrovať aj k týmto procesom, ako tie produkty správne užívať, aby aj ten mentálny stav bol naozaj lepší, lebo užívaním samotného produktu nemôžete čakať, že sa vám vyriešia nejaké problémy, nemôžete vnímať, že na svete existuje teda všeliek, vôbec to tak nie je. Tieto produkty sú na to, aby vám získali čas sa nadýchnúť, aby ste dokázali rozpoznať, v čom sa nachádzate, ako si viete pomôcť a aby ste získali takú objektivitu a nadhľad. To tieto produkty robia. Následne je samozrejme potrebné sa rozhodnúť, akým spôsobom pokračovať v liečebnom procese, alebo hlavne, aby ste dokázali nájsť ten energetický kľúč, ktorý sa tam nachádza práve prečo sa vám tá daná vec deje. Je to veľmi taký pekný postup, veľmi pekný proces, ktorým sa dá. Ako náhle vám párkrát vyjde takýto proces, ja to hovorím z vlastnej skúsenosti, tak získate obrovskú sebadôveru a tá sebadôvera vás bude vidieť. Budete to vedieť využiť v každej oblasti vášho života, takže veľmi sa budem venovať tejto téme, aby sme vám vedeli predať čo najviac takýchto informácií a skúseností. Dobre. Čo sa týka otázok, si myslím, že sme na túto chvíľu zodpovedali všetky, ktoré boli potrebné. Ako znova opakujem, píšte nám na info@cbdium.eu. Skúsime zodpovedať všetky otázky. Komunikujte s nami na túto tému čo najviac, ako sa bude dať. My pripravujeme aj nové produkty tento rok. Máme pripravené produkty, ktoré sa vám veľmi budú páčiť. V tejto chvíli sa na ne veľmi teším, pretože tieto naše oleje pôsobia na vnútornej úrovni a ako som spomínal, tam je potrebné si ten proces odsledovať, ale máme pripravené produkty, ktoré budú okamžite viditeľné, že ten proces prebieha, ten liečebný proces prebieha, takže ďalší takýto live stream urobíme asi na tento typ tej témy. Predstavíme vám novinky a povieme vám, čo všetko zamýšľame. My máme vždy obrovské plány. Najväčším našim problémom je, že sa musíme vpratať do kože a musíme si rozmysleť, že čo vlastne ideme robiť, lebo ten tvoriaci proces, ten tím celý je tak šikovný na ten tvoriaci proces, že musíme sa skôr brzdiť. Takže máme toho veľa pripraveného a budeme sa snažiť poskytovať čo najlepšie informácie. Jednak z výrobného procesu, jednak z liečebného procesu, ale takisto aj budeme poskytovať čo najväčšiu oporu a podporu takú mentálnu aj v tomto smere, aby sme vám vedeli byť nápomocní, ale hlavne vás naučiť ten trik, akým spôsobom si budete vedieť pomáhať sami. Si myslím, že to je to najviac, čo vám dokážeme odozdať a tento projekt má ten potenciál, má tú silu a má ten charakter. Takže budeme sa na vás určite tešiť. Ja sa pozerám na ten čas. My sme totižto plánovali 20 minút a ja hovorím 45 minút v tejto chvíli. Dúfam, že takýto prvý bol teda prínosom. Uvidíme, ako časovo budeme robiť tieto streamy a aj v akej pravidelnosti. Budeme vás o tom informovať a budeme radi, teda, keď budete komunikovať s nami na všetky tieto témy. Pozdravujem vám, prajem vám pekný večer, užívajte. Nezabudnite, že vždy, keď prší, tak je to veľmi vzácna chvíľa, pretože z pôdy sa uvoľňujú tzv. Jóny, ktoré zasa nabudzujú samoliečebné procesy v organizme, takže využite aj tento čas, kedy je taký trošku upršaný deň na to, aby ste nepadali do tých depresí, práve naopak, aby ste využili liečebný proces aj v týchto časoch. Keď je pekný deň slnečný, tak samozrejme to každý veľmi dobre cíti, čo to znamená nabíjať sa
cez také slnečné lúče. Toto tiež môže byť veľmi pekná téma, ktorú si tu budeme hovoriť. Zažil som veľmi silné terapie aj cez tento liečebný proces, tzv. Sun gazing, príjmanie vlastne energie vplyvom slnka, slnečných lúčov, fotónov, ale aj takéto dni upršané využite presne na takýto proces, pretože tie jóny zo Zeme sú veľmi veľkým prínosom pre tie systémy, ktoré v tele fungujú. Takže ešte takáto informácia. Prajem pekný večer, majte sa, ďakujeme pekne, ohlásime sa určite znova.